Jedným zo štýlových znakov češľakovej hry je tiež jemné nadladenie voči sprievodným hudobným nástrojom. Ide o mikrointerval, ktorý nepresahuje rozsah štvrťtónu. V tomto prípade nejde o zlú intonáciu, ale o akýsi štýlový prvok, ktorý uplatňujú niektorí huslisti aj v iných hudobných štýloch tradičnej ľudovej hudby, alebo dokonca aj v iných hudobných žánroch. Tón pri nadladení znie výraznejšie a získava akési napätie. Pre porovnanie, pri normálnom intonovaní môžu znieť husle napríklad takto. Ak chceme dosiahnuť nadladenie, jemne posunieme celý prstoklad a ruku smerom nahor a získame takúto farbu. Čiže rozdiel je minimálny. Ďalším spôsobom, ako získať farebnejší tón, je technika vibrato, ktorá však nie je úplne rovnaká ako klasické vibrato. Používame pri nej najmä prácu zápestia ľavej ruky. Oproti klasickému vibratu býva väčšinou pomalšie. Funkčne sa viaže na druhý a tretí prst. Jedným zo spôsobov, ktorým češľak ozvlášňuje niektoré tóny, je používanie trilkov, ktoré sú vo vzťahu k hlavnému tónu hrané o štvrťtón vyššie. Ukázali sme si najčastejšie používané melizmatické ozdoby, spôsob frázovania a tvorenia farby tónu. Spojenie týchto základných výrazových prostriedkov si ukážeme na cvičení stupnice D-dur.